veciach teda hovoriť aj s inými ľuďmi bez toho, aby bolo treba za každú cenu o to hovoriť s nimi. Ja môžem povedať, že som zabezpečil som, a to tu môžem povedať, dúfam, že tu nikto nepočúva, nič iné, zabezpečil som na tento rok 35, na budúci rok asi 40, plus teda ďalšie veci. Zabezpečil som ich vlastnou hlavou, ako tie peniaze. Ale prídu, oficiálne prídu a budú normálne vykryté strane. Ale to, že sa pritom modal Fedor, nemôže znamenať, že ma bude im držať zagnúť, ako to sa nesmie stať. Aj preto urobil som niektoré rozhodnutia vo vzťahu k týmto financiám, že som sa vymanil od Fedora a povedal som, Fedor, ja som mal do toho hlavu a nie ty si dal do toho hlavu. Takže ja budem teraz o niektorých veciach rozhodovať a napriek tomu si myslím, že musí vzniknúť nejaká paralelná finančná štruktúra, ktorá musí byť v dispozícii pre účely aj volebnej kampane a ďalších vecí.